Zdravím vás. Rád by som vám odprezentoval v rýchlosti našu učebňu TMLG Academy v Lohovci. Takáto istá učebňa je aj v Čechách, akurát s tým rozdielom, že v tejto učebni v Lohovci máme certifikovaný simulátor, ktorý si za chvíľku pozrieme. Len v rýchlosti si môžeme prejsť, že čo tu vlastne máme. V Lohovci riešime, ako môžete vidieť, základný bezpečnostný výcvik. Kapacita tejto učebne je 15 ľudí. Aktuálne tu prebieha od cca polovičky minulého roka základný bezpečnostný výcvik, ktorý je potrebný pre získanie prvej lodníckej knižky európskej. Zároveň v tejto istej učebni bude prebiehať aj kurz ADN na Slovensku, ktorý bude prvý v 9. mesiaci, v septembri. A v rámci výcvikového kurzu tu budú takisto hodiny, prednášky pre študentov, ktorí sa prihlásia do výcvikového kurzu trojročného a od prvého semestra po 6. semester 3 roky budú chodievať sem na teoretickú aj na praktickú časť. To znamená jazdy na simulátore, certifikovanom aj necertifikovaných. Mohli by sme prejsť sem, to je bod číslo 1. Lektorská stanica k simulátoru. Simulátor si pozrieme za chvíľku. Na tejto lektorskej stanici vie lektori nastaviť všetky potrebné scenáre, situácie. Poprvé k záverečnej skúške, kapitánskej radarovej a takisto v rámci výcvikového kurzu k príprave našich žiakov. To znamená, že 3 alebo 4 simulácie tam budú k skúškam záverečným a zvyšných X, to budú stovky simulácií, scenárov, tam budú v rámci výcvikového kurzu pre našich študentov. A tam bude manévrovanie, rôzne typy plavidiel, to znamená, že aj práca so šotlami napríklad a podobne. Takže toto je lektorská stanica, ktorá je prepojená so simulátorom certifikovaným. Ten si môžeme pozrieť teraz. Čo na tejto lektorskej stanici nastaví náš lektor, tak to sa premietne na tento simulátor. Nech sa páči. Tak a tu môžete vidieť certifikovaný lodný simulátor, tretí tohoto svojho druhu v Európe. Nová legislatíva hovorí o tom, že kapitánska skúška, teda praktická časť kapitánskej skúšky, môže byť vykonaná na lodi, na to určenej a práve na tomto certifikovanom simulátore. To znamená, že my tu budeme robiť v rámci Slovenska, Česka a kvázi v rámci celej Európy štátne skúšky kapitánske, kapitánska radarová skúška a samozrejme zároveň prípravu našich študentov v rámci výcvikového kurzu. Tento simulátor je zatiaľ iba tu na Slovensku, do budúcna máme v pláne ho mať aj v našej učebni v Čechách, v Dečíne. A študenti zároveň môžu kombinovať, a takto aj budeme robiť, jazdy na tomto certifikovanom simulátore a takisto jazdy na necertifikovaných simulátoroch a tie si môžeme pozrieť teraz. Vyzerá to na oko ako bežné počítače, ale sú to necertifikované simulátory. To znamená, hardwareovo je tam veľký rozdiel, to je vidno, ale softwareovo je to cca to isté. Akurát s tou výhodou, že tento software, ktorý tu je nainštalovaný, už má preddefinované nejaké parametre fixné. To znamená, že tam, keď si človek sadne, ešte k tomu musí prísť externé kormidlo, kde bude kormidlo, buštrál, ovládanie navigačných svetiel a tak ďalej, tak si tam môže, takto na prípravu je to perfektná vec. To znamená, príprava môže prebiehať tu a samotná buď skúška, alebo jazdy ostré už potom na certifikovanom simulátore. Toto video sme spravili hlavne kvôli tomu, že keď niekto príde osobne k nám do kancelárie alebo sem do učebne, tak prezentácia TMLG Academy z mojej strany alebo zo strany ostatných kolegov
je presne takáto. To znamená, toto je učebňa TMLG, robíme tu tieto a tieto kurzy. Tak samozrejme radi vás všetkých osobne tu privítame a toto vám všetko ešte raz ukážeme. Aj si môžete vyskúšať jazdu na simulátore. Ale teda pre tých, ktorí sú zďaleka a nemajú čas nejak prísť, tak toto video je také, že toto v TMLG Academy robíme, toto tu máme, takýto je plán do budúcna a v podstate všetky kurzy a kompletné vzdelávanie, ktoré v rámci TMLG Academy robíme, si môžete aj na stránke pozrieť www.tmlgacademy.eu, kde sú všetky kurzy, ktoré už sú aktívne, ktoré sa ešte len pripravujú, aké tam sú ceny, aké sú termíny, naši lektori a všetko vlastne je na tej stránke. Zatiaľ majte sa.